Meditácie Ľubomíra Stančeka. 26. nedeľa v cezročnom období. Marek 9:38 až 43, 45, 47 až 48. Hovoriť o živote s Bohom. Ľudský život je veľkým tajomstvom. Je zázračným dielom Stvoriteľa. Pri všetkom stvorení povedal Boh, že je to dobré. Boli sme stvorení láskou Boha a k tejto láske máme aj smerovať. Z dnešného evanjelia čítame, akú veľkú cenu má ľudský život. Je pre teba lepšie, keď vôjdeš do života zmrzačený a krivý, ako keby si mal ísť do smrti. Evanjelista Marek ako keby nás chcel nasmerovať k tomu, čo je ten pravý život. Dvakrát hovorí, že je lepšie, keď vôjdeš do života, ako do pekla. A tretí raz už hovorí, že je lepšie, keď vôjdeš do Božieho kráľovstva, ako do pekla. Dve skutočnosti. Život a smrť. Nebo a peklo. Tej prvej prestávame veriť a chceme si užiť čo najviac už tu na zemi. Vyhľadávame pôžitky pre potešenie tela. Tú druhú považujeme za bajku, ktorá ešte tak deti môže zastrašiť, ale nás dospelých. Vieme, že Ježiš hovorí pravdu. A práve dnes nás chce opäť upozorniť, aby sme si v živote, v tomto pozemskom živote, vedeli zoradiť hodnoty. To, čo je pre nás dôležité. Aký máme rebríček hodnot, čo je našim cieľom. Aby sme si uvedomili, akú hodnotu má náš život. Tým, že Ježiš hovorí, lepšie je odťať si ruku či nohu, nám chce pripomenúť, akú hodnotu má náš život pre Božie kráľovstvo. Kvôli tomuto cieľu, ak by si to okolnosti vyžadovali, sa musíme vedieť vzdať všetkého. Odstrániť to, čo by nám stálo v ceste, hoci by to pre nás malo veľkú cenu a príťažlivú hodnotu. Tou prekážkou, tým, čo nám prekáža tou rukou či nohou, sú naše hriechy, ktoré nám bránia vstupu do neba. Čokoľvek, čo by nás približovalo k hriechu, treba rozhodne vykázať zo života. V našom živote sú to často malé, nenápadné skutky, nad ktorými mnohokrát mávneme rukou. Ale práve tie nás nenápadne odťahujú od tejto cesty. Ak budeme vo svojom boji veľkodušní, ak budeme mať pred sebou v živote jasný cieľ, vtedy sa budeme rozhodne snažiť naprávať aj tieto situácie, aby prestali byť prekážkou a premenili sa nám na opravdivý zisk. Boháč žil veľmi luxusne, prepichovo sa obliekal a celé dni maškrtil. Pred dverami jeho domu sedával žobrák Lazar, chorý človek, ktorý jedával len odpadky a väčšinu času trávil so psami. Keď zomrel, prišiel do neba, no zomrel i boháč a ten sa dostal rovno do pekla. Ako sa tam trápil horúčavou a smedom, zazrel v diaľke žobráka sediaceho s Abrahámom v nebi. Začal prosiť: Otec Abraham, zmiluj sa, pošli Lazara, aby mi omočil aspoň koniec prsta vodou a zvlážil môj jazyk, lebo sa hrozne trápim v tejto horúčave. No Abraham povedal: Syn môj, ty si mal v živote samé dobré veci, no Lazar samé zlé. On sa má teraz dobre, no ty sa trápiš. Medzi nami je veľká priepasť, my nemôžeme prísť k vám, aby k nám. Toto povedal o pekle sám Kristus. A ten veru nerozprával nejaké bajky. Jeho každé slovo je pravdou. Sám povedal, že peklo je. A to nepovedal len raz. Tým chcel vyjadriť, že peklo je dôležitou pravdou, ktorú máme vážne brať na vedomie. Čomu sa môžeme naučiť z príbehu o Lazarovi a boháčovi? Pre každého z nás je v nebi pripravené miesto samým Ježišom, tak ako nám to slúbil. Záleží len na nás, ako vážne vieme zobrať jeho dnešnú výzvu. Naším cieľom je život, večný život v Božom kráľovstve. Preto odhoďme všetko, aby sme sa tam mohli stretnúť so všetkými milujúcimi. Amen.